Ahojte, vítajte pri ďalšom mini vlogu Statier, ale tentokrát to už bude posledný, pretože dnes ideme domov. Najskôr sme sa išli samozrejme naraňajkovať, potom zbaliť a potom na lyže. Musím sa vám priznať, že sa mi to počasie moc nepáčilo, pretože bolo trochu pod mrakom, za chvíľu bude viacej. Prvá prestávka bola taká, že som si dala biele bueno, mne to strašne chutí, to také nastrúhané, alebo ako to má povedať. Potom tu už môžete vidieť, ako je strašne zamračené. Akože bol dobrý sneh, ale teraz, keď som si to myslela, tak som to zakrikla, pretože už sme išli domov, lebo viete, aký bol hrozný sneh, to si ani neviete predstaviť. Išli sme teda nabíjať, najesť sa a do obchodu, potom sme boli na diaľnici a potom sme zase išli nabíjať k Saganovi, to už poznáte, pretože proste na diaľnici to auto má veľkú spotrebu. S mojou maminkou sme tam dali briošky a povedala, že boli veľmi dobré. A ja samozrejme. Pozrite sa, aké tam mali autá. No a to som vám chcela povedať, že povedala, že boli veľmi dobré, pretože ešte raz, čo sme tam boli, tak také dobré neboli. Čiže asi nejak tak. A teraz toho už moc neuvidíte, pretože je tma. A hneď ako sme prišli, tak som išla dať psovi nejaké mosky a ja sa s vami lúčim. Čaute.